Deň matiek je medzinárodným sviatkom a odzrkadľuje sa v ňom jedinečnosť matky. Žiaci základnej školy Československej armády pre všetky mamičky pripravili v telocvični školy slávnostnú akadémiu k tomuto peknému sviatku. Tak táto akcia ku Dňu matiek je tradičná akcia na našej škole, veľmi milá. Myslím si, že rodičia majú možnosť vidieť svoje deti, ako s láskou im predvedú to svoje vystúpenie a naozaj je veľmi pozitívny odhlas aj od mamičiek, lebo mnohým sa aj slzy zalesknú v očiach, lebo je to také naozaj milé a každú mamičku poteší, to je dieťa. Okrem tejto akcie, najmä na prvom stupni, ešte sme mali akciu Ja som žiačik zo Šariša, tiež veľmi dobrú akciu. Vlastne tam posilňujeme náš región, čiže žiaci spievali pesničky z nášho regiónu, tance, zapájali sa a tiež veľmi úspešná. Myslím si, že treba podporovať u deti aj to regionálne povedomie, aj tú našu oblasť Šariša, takže veľmi zaujímavé. V slávnostnom programe sa postupne prezentovali žiaci prvého stupňa školy. My ako trieda máme taký prvácky blok vlastne k rozprávkám. Konkrétne my máme k Mackovi Uškovi a Ja som Budík Budíček. Ja som Budík Budíček, Budík je Budíček. Odmenou pre všetkých účinkujúcich bol potlesk prítomných v naplnenej sále. Svoje mamičky žiaci na záver odmenili srdíčkom z lásky. Čo ste mámkam pripravili? Srdcia. Mami!